Už 10. rokom sa vo Svidníku začiatkom júla koná kultúrne podujatie pod názvom Dni Svidníka. Jubilejný ročník bol zároveň súčasťou oslav 660. výročia prvej písomnej zmienky o meste Svidník. Už tradične tieto oslavy otvorila primátorská kvapka krvi. Pódium v Svidníckej pešej zóne patrilo domácim i zahraničným účinkujúcim. Vystúpil i folklórny súbor z nového partnerského mesta z Macedónska, z Krivej Palanky. Po slávnostnom otvorení primátorom mesta pokračovalo vystúpenie Aranky z Jarovnic, ktorá pobavila úsmevnými príhodami. Dobrú náladu známymi piesňami podporili i Kolárovci. Okrem vydareného programu sa mohli návštevníci občerstviť, ale i nakúpiť vo viacerých predajných stánkoch a nechýbala ani ulička remesiel. Užívam si dnešnú atmosféru, svieti slnko, je fakt úžasné počasie, myslím si, že všetko vychádza ako má. Teším sa na program, vystúpia Kolárovci, takže určite si to nenechám uísť. A čo zaželať Svidníku k 660. výročiu? Mestu Svidník by som chcela zaželať hlavne veľa pracovných príležitostí, veľa spokojných občanov, aby medzi ľuďmi nebola nenávisť, aby ľudia boli spokojní. Mesto Svidník prajem veľa mladých a spokojných ľudí, ktorý mesto zabezpečí plnohodnotný život na dlhé generácie. Tak vo Svidníku sme už ako doma, keďže sme tu každý rok permanentne, asi 10. rok, takže už to svidnícke publikum poznáme, sme radi, že už nás berú tak ako domácich, takže je to stále také milé prijatie a do toho 660. výročia im prajem, aby teda aspoň tak dobre ako tých prvých 660 rokov sa im darilo aj ďalších 660 rokov, ale hovorím aspoň tak dobre. Všetko dobre samozrejme všetkým občanom, pánovi primátorovi, vedeniu a nech sa tu každý cíti skutočne ako doma, to je najpodstatnejšie. Ako Tomáš spomínal, brat, myslím, že publikum už nás dobre pozná, my poznáme ich, naozaj veľmi milé a ja si myslím, že čo im popriať celému mestu, ku krásnemu výročiu, tak Tomáš hovoril 660x2 a ja poviem 660x3. Naozaj veľa zdravia všetkým a takej lásky. Šivko, koľko to je, keď si taký? Určite si myslím, že televízni diváci si to vypočítajú, takže pozdravujeme a tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami. Ahoj. V prvom rade chcem povedať, že je to nádherné výročie, 660 rokov prvej písomnej zmenky, je to výnimočná udalosť a výnimočná udalosť v tom, aby sme spomínali na tých, čo boli pred nami, na krásnu históriu nášho nádherného mesta. Mesto Svidník vzniklo z dvoch dedín, z Nižného Svidníka a Vyšného Svidníka. Je spomínané tá prvá písomná zmenka pred 660 rokmi, a stále tu žili ľudia, veľmi čestní, veľmi charakterní, veľmi pracovití. A aj keď tu niekedy bolo ťažko, boli to stále hrdí ľudia, ktorí na svoje mesto alebo predtým na svoje obce nedali dopustiť. A na záver ešte želanie hlavy mesta pre všetkých Svidničanov. Želám našim Svidničanom, aby sa nám v našom meste žilo dobre, aby sme na našom mesto boli hrdí, aby sme na mesto boli pyšní, aby sme ho spoločne budovali, aby sme dali všetky sily pre jeho rozvoj, aby sme si všetci povedali, že v našom meste sa oplatí žiť, lebo je to náš domov, je to naše mesto, na ktoré nikdy nedáme dopustiť. Mestu Svidník 660. výročiu i my prajeme len to najlepšie a veľa, veľa spokojných občanov. Zo Svidníka, Rozália Füzeriová.